Vítam vás pri predstavení polohovacieho stola Workstation. Stôl Workstation je najobľúbenejším stolom do domácností. Svojím vzhľadom sa perfektne hodí do domácich pracovní alebo obývacích izieb. Tento stôl je typový. Ponúkame ho v dvoch veľkostiach a troch farbách. Tu, čo vidíte, je biela s dubom, potom celobiela a celá čierna. Stôl má zabudovanú praktickú zásuvku pod stolovou doskou. Tam schováte všetky drobnosti a budete mať na stole poriadok. Stôl Workstation má dvojsegmentovú podnož, preto nie je vhodný pre veľmi malé postavy a menšie deti, keďže jeho najnižšia pozícia je 72,5 cm. Na státe ho môžete nastaviť až do výšky 122,5 cm. Konštrukciu ovláda jeden elektromotor a nosnosť je 50 kg. Ak by sme hodnotili jeho stabilitu v najvyššej pozícii na stupnici od 1 do 5, dávame mu 3 z 5. Pamäťový ovládač má okrem šípky hore a dole 4 pamäte. V prípade stlačenia potrebného tlačidla sa stôl presunie do zvolenej pozície, čo je veľkou výhodou oproti stolom, ktoré majú len šípku hore a dole. Súčasťou ovládača je aj displej, ktorý ukazuje aktuálnu výšku stola a pri nečinnosti zhasne. Používatelia tiež pozitívne hodnotia USB nabíjačku, ktorá je umiestnená priamo v ovládacom paneli. Ovládanie stola obsahuje aj antikolízny systém, ktorý sa snaží detegovať prekážku pri nepozornosti používateľa. Ak si u nás tento stôl Workstation objednáte, príde rozložený v úzkej krabici. Zložíte ho jednoducho pomocou vytlačeného návodu v slovenčine alebo videonávodu na YouTube. Tento stôl sa dá zostaviť behom chvíľky. Doska je už pripevnená na konštrukcii, takže ju nemusíte pripevňovať. Pre rýchlejšiu prácu odporúčame Akus skrutkovač. V prípade, že by ste nemali možnosť si stôl zložiť sami, ponúkame aj montáž kdekoľvek po celom Slovensku. Prajeme dobrý výber a v prípade otázok nás neváhajte kontaktovať.